Tak dneska taká nestolárska robota, ako originál kutilská. Idem si osadiť tu tento plátok z vypilovačky do rukovete na také jemné práce, ktoré potrebujem pri rezbárstve. Včera som sa stretol s tým, že som nevedel nejako podpazušie vydolovať. Na jednej soške potrebujem na to kúsek železa, takúto tyčku, do ktorej toto má priemer Fi 8, do ktorej zapílime karbobrúskou, aby sa nám takto ten plátok do toho zmesil. A kúsok takéhoto železa na upínač pilového listu. To si asi dám dole. Toto som si už predpripravil, nech si tu nefrkám na kameru s karboškou. Na zaistenie dám 6 šrób, 6 imbusák. Ale no. Tak to by malo stačiť. Dáme si navrtávák. Toto video nebudem ani strihať, aby ste videli skutočný čas, čo potrebujem na výrobu takéhoto náradia. Naši predkovia nemali to šťastie, že no, to by mohlo byť už aj rovno. Takže si vyrovnám tenkou. Že nemali to šťastie, že keď im chýbalo nejaké náradie, tak skočili do auta, išli kúpiť do obíčka alebo do bota. Takže 4, tak to bude originál na 5, takže dám tam 5. Dám tam 5 závit. Teraz vám ukážem fintu nedrevárom. Tu mám 5. No takú mizernú jednorázovú 5 tu mám. Musím si to doplniť, keď bude Lidl akcia. A tá finta spočíva v tom, že nedám olej na závitník, ale oplujem to. A sliny majú neskutočne dobrú lubrikačnú vlastnosť. To používajú aj starí strojári. A má to výhodu pred olejom tu, že nemáme ešte uši zamazané od oleja. No, tak tento závitník je hodne tupý. Ale tu mám 5. Nie, to je 4. Ešte namažeme. Nedopovedal som, no, že tí naši predkovia si, keď im niečo chýbalo, nejaký tvarový hoblík alebo nožík, tak si to väčšinou vyrobili sami, čo im iné zostávalo. Dobre, najprv navrtám veľkú dieru, aby som netrápil ten závitník.
Takže takto máme závit, tak dierka bude toto. Dobre. To si navrtáme dierku. Tí naši dedovia boli o mnoho šikovnejšie ako my. My máme všetko na tácke, hotové. A väčšina z tých majstrov vedelo robiť aj s kovom, aj s drevom, aj hospodárstve, poľnohospodárstvo. Mačkajme, tam už idem veľkú dieru robiť. No, dáme to šeskou. Neviem, či... Aj toto kľudne môžem oplúvať. Teraz by som potreboval 7,5 vrták, čo veľmi pochybujem. No to je presne 7,5. To nebude také jednoduché. Sedmička. Na chvíľu vás vypnem. No, stal sa zázrak. Našiel som 7,5. Tá priečná diera, tam mi to už naráža do hrany. Ešte kebyže nájdem takýto závodník. Úplne fantastické. Teraz si to skrátime. Chystám sa kúpiť si takú, no ale to nie je na tej roboty, na čo si toto chystám. Takúto japonskú pílu, to sa mi strašne ľúbi, jak machrujú na internete s tým. Ale aj to stojí milión peňazí a je mi to ľúto, keď človek má doma dve píly stojanové. Ja som vyučený strojár, tak toto som sa učil na škole, jak sa pilníkuje, ale v dnešnej dobe takmer zbytočné. No ale nie je to na škodu veci, keď človek vie, ako má ťahať to dláto. Teda dláto, pilník, už aj neviem, jak sa to volá. Dobre. No tak ešte z toho môžeme dať dole. Mám len takýto hodinársky pilník. No nie, nebudem to robiť s pilníkom, idem na brúske, si to bleskovo zagulatím. Takže vypínam.
Tak práve som skonštatoval, že ten, kto vymyslel brúsku, nebol vôbec debil. Vidíte, za 5 minút som urobil, tu by som sa trápil v tomto sveráku. 10 minút. No, budem musieť kúpiť imbusák. Ale vlastne ešte nemám ani dorezané dokonca ten závit, tak ešte ho musím predĺžiť. Mazanie. Janové mazanie. Neviem, koľko vydrží ten závit, lebo je len na 5 mm, ale vlastne nebude sa to kľúčom doťahovať, len asi nejakým motýlikovou maticou, skrutkou. No. Takto. Ide to troška, no kvôli tomu, aby sa to takto netočilo, aby som to mal varetované, musím si tu zraziť trošku plošku. To tam musím rovno uchytiť. A vlastne tá skrutka sa bude opierať o túto plošku a tým nám bude aj trochu varetovať ten upínací prstenec. Dobre. No, kde to mám? Už som zase stratil šroub. Takže ešte aj z druhej strany budem musieť dať červík, lebo toto bude mať tendenciu sa strácať. Takže červík, zahlbenie a ten červík tam bude aretovať ten prstenec. Skúšame zatiahnuť, či nám drží to úplne nádherne. Takže urobíme si rukoveď. Nechcem nič mohutné. Toto tu môžem odrezať. Takéto niečo. Idem to urobiť, to vám nebudem ukazovať. Píliť a brúsiť viete všetci. Neurobil som tú rukoveď úplne, aby som mal za čo držať. Tak najprv to nechám na väčšom dreve. Šesť, dobre.
Toto odpílíme. Toto by malo aj stačiť. Ešte to dám trošku hlbšie. Takto. Už banujem, že sem idem dať túto trubku. Už sa s tým 10 minút serem. Ešte ďalších 10 budem. Si kašlem na to, už to tam narazím a to tam už musí jesť. Takže sekundové lepidlo. Výborne. Dobre. Tak hlavná výhoda bude tohto nožíka, teda tejto pílky, že sa v ňom budú dať vymieňať tie plátky a ten plátok sa dá nabrúsiť do rôznych tvarov. Plánujem to fakt len na veľmi, veľmi jemné roboty, hlavne pri rezbárčení, tam je takých detailov hafo. Asi to musím dať dole. Musím to chytiť za vrch. Musím to chytiť za vrch. No už mi to hlbšie ani nechce ísť, ale bohate stačí. Šiel si to natočiť v rovine. No, dajme tomu trošku ešte. Vrátim naspäť. Dobre, takže som hotový. Ešte trošku obrúsim. Rukoveď. Dal som tam agátové drevo, to nie je bohvie čo na rukoveď. Dokonca hovoria, že agát je jedovatý. Tak ako ja ho nebudem jesť. No, vyskúšame, či to píli. Raz som mal agátový rýl a to bola pravda, že úplne to až pálilo ruky. No, je to úplne
ale nejak sa mi to tam hýbe. Asi to bude treba viacej dosiahnuť. Tak. No. Tak idem to ešte vybrúsiť a pílku mám hotovú. Takže mi to trvalo vyše pol hodiny, kedy som začal. Našiel som aj malý imbusák, takže pílka bude úplne dokončená. Trošku ju ešte naolevujem. Geniálne. Nie, že by ten agát mal zhniť v dielni, ale ľúbi sa mi to, dostane taký starený dizajn. Stačí a hneď to môže ísť dole. Vidíte, vyzerá to úplne inak. Ešte tak vidieť, kde som dal ten nožík. No a takto to máme hotovo. Toto máme hotové. Len tak s citom, žiadne nejaké krvačenie. A ako som hovoril, môžeme do toho dať pílku na kov, dlhšiu, kratšiu, hocičo. Tu máme dnešné dielo. Kto by ste toto nechceli mať? A kto vám bráni, aby ste si to urobili? Tak ahojte.